Západná civilizácia stojí na 3 pilieroch. Kresťanský monoteizmus, rímske právo, grécke myslenie. Grécka filozofia nie je len teda dôležitou ingredienciou v koktejli európsko-americkej kultúry, ale je súčasťou základu, na ktorom stojí. Takže toto myslenie tak veľmi ovplyvňuje dnešný spoločenský, politický a ekonomický život naokolo nás, že bez tejto tradície, z ktorej sa rozvinul, je ťažko predstaviteľný. Grécka filozofia je typ myslenia a pohľadu na veci, ktoré sme prijali za svoje. A predsa, čo to grécka filozofia je, nás z veľkej časti uniká. Aby sme pochopili, ako vôbec vznikla, musíme ísť späť v čase asi o okolo 2600 rokov. Do obdobia úsvitu filozofie, kedy sa uskutočnil oddelenie mýtos od logos. Vtedy bola filozofia ešte súčasťou 3 aktivít, ktoré som spomínal v minulom videu. Link na neho nájdeš v popise videa. Žil vtedy Thales, jeden z tzv. 7 múdrcov, vychýrený medzi ostatnými svojou múdrosťou a zručnosťou v počítaní. Sám vraj dokázal predpovedať zatmenie slnka a vypočítal výšku pyramíd. Vynašiel taktiež Thalesovú kružnicu. Thales však vynašiel aj teóriu, ktorá bola od všetkých ostatných teórií dovtedy niečím úplne jedinečná. Nešlo v nej už len o pravdu kvôli jej využitiu v praxi, ale už o pravdu kvôli nej samotnej. A tak vznikla filozofia. Veda o pravde kvôli pravde samotnej. Ale nie len to. Thales neoddelil filozofiu len od praktických zručností. Oddelil ju aj od mýtov. Ešte dávno pred akoukoľvek prírodnou vedou sa udivoval a pýtal sa sám seba. Odkiaľ to tu všetko máme? Skade pochádza svet? Jeden zo známych vtedajších mýtov hovoril, že Zem vznikla z bohyne Tétis a voda z okeána. Thales však nechcel len povedať ďalší príbeh o vzniku sveta pomocou bohov. Nechcel hľadať pôvod sveta v niečom nadprirodzenom, ale hľadal prirodzené príčiny existencie. Nepýtal sa, kto stvoril svet, ale čo stvorilo svet. Na rozdiel od prorokov a básnikov nevravel, aký svet vždycky bol, ale aký svet je. A svoj postoj sa snažil zdôvodniť argumentami a nie ho zasadiť do určitého príbehu. A približne niekde v tomto momente v dejinách filozofie nastalo niečo, čo nazývame oddelenie mýtu od loga. Mytos je naratívny spôsob hovorenia o realite, povedané slovo, výklad skutočnosti cez príbehy. Logos na druhej strane je pojmový spôsob myslenia, premyslené slovo, výklad skutočnosti cez teórie. Bolo by trochu unáhlené povedať, že mýty sú nepravdivé alebo neskutočné a pojmové myslenie je pravdivé. Sú to skôr 2 iné pohľady na fenomény vo svete. 2 iné vysvetlenia, ktoré sa od seba čiastočne oddelili a išli svojou cestou vďaka prvým prírodným filozofom v Grécku niekedy v 7. až 6. storočí pred Kristom. A tak vznikla grécka filozofia. Tu je dôležité mať na pamäti, že Grécko kedysi v tom 6. alebo 7. storočí, kedy máme záznamy o prvých filozofických fragmentoch, bolo oveľa väčšie ako dnes. Zahŕňalo kolónie, ktoré sa rozprestierali takmer po celom pobreží Stredozemného mora. Prvé, najdôležitejšie centrá boli v oblasti dnešného Talianska a Turecka. Filozofia ako taká je vlastne gréckym vynálezom, ktorý vydržal cez 2600 rokov. Je základom, na ktorom boli postavené všetky ostatné dejiny filozofie. Zanechala si svoj pôvodný rukopis. Môžeme to vidieť napríklad na tom, že Alfred North Whitehead, jeden známy súčasný filozof, povedal, že všetká história filozofie je komentárom k Platónovi. Čo to znamená? Platón, grécky filozof, prišiel už so všetkými problémami a všetká zvyšná história filozofie, nech už boli tvorené kdekoľvek, kedykoľvek a kýmkoľvek, sú len snahami o poskytnutie odpovede na nich. Platón však nebol jediným filozofom tejto krajiny a obdobia. V tomto období figurovali mnohí originálni a zaujímaví myslitelia, ktorých by sme vedeli rozdeliť do 3 kategórií alebo do 3 období antickej gréckej filozofie.
Poprvé, ranná grécka filozofia. Pozostávajúca najmä z tzv. Prírodných filozofov, ale patria medzi nich aj sofisti. Týchto filozofov v prvom období nazývame aj predsokratici, pretože filozofovali pred Sokratom. Druhé obdobie, klasická grécka filozofia, do nej patria traja veľkí filozofi: Sokrates, Platón a Aristoteles. Sokrates bol Platónovým učiteľom a Platón bol Aristotelovým učiteľom. Takže sú to 3 generácie filozofov, ktoré nasledovali po sebe. Po tretie, helenistická alebo neskorá grécka filozofia, do nej zaraďujeme epikureáncov, stoikov, kynikov, skeptikov a novoplatonistov. Raná grécka filozofia bola v 6. až 5. storočí pred Kristom. Klasická grécka filozofia bola v 4. storočí pred Kristom a helenistická alebo neskorá grécka filozofia bola od 3. storočia pred Kristom až niekedy do 3. storočia po Kristovi. Z diel týchto filozofov sa zachovali len zbytky alebo zmienky z diel iných antických historikov filozofie. Takže nie veľa. Každé z týchto období je svojím spôsobom jedinečné, preto každé obdobie si zaslúži svoj vlastný opis. Všetky obdobia antickej filozofie však majú určité tendencie. Určité spoločné tendencie. Poprvé, v antickom Grécku filozofia bola videná ako najlepší a najzrelší spôsob života. Pre človeka najlepšou možnosťou, ako si môžeme vybrať, je študovať život, filozofovať. Takže filozofia nebola len formou uvažovania, ale aj formou žitia. Najlepšie to môžeme vidieť na živote a smrti, ktorý personifikoval Sokrates, ale aj filozofické prúdy, ktoré vznikli jeho inšpiráciou ako epikurejci, stoici, kynici, išli v tomto prúde myslenia. Okrem toho, v antike bola filozofia chápaná ako fundamentálna veda. Fundamentálna veda v tom zmysle, že všetky zistenia empirických vied a všetko, čo je zmysluplné, musí byť preložené do filozofie, pretože filozofia je univerzálnym jazykom, ktorý prepája a zjednocuje do jedného systému všetko poznanie. Tak napríklad prírodní filozofi sa snažili vysvetliť jeden princíp, ktorý spája všetko, čo existuje. Thales vravel, že je to voda, iný, Anaximenes, hovoril, že je to vzduch, Herakleitos, že oheň. Klasickí filozofi, napríklad Sokrates alebo Platón alebo Aristoteles, tiež hľadali akýsi kľúč k realite, ktorý by všetko dokázal vysvetliť. U Platóna sa všetko dá vysvetliť cez teóriu ideí, u Aristotela cez metafyziku. A hlavným dedičstvom gréckeho myslenia je teda toto hľadanie pravdy. Dnes ju hľadáme kvôli jej využitiu vo vede. Ale toto hľadanie začalo ako hľadanie pravdy kvôli pravde samotnej v antickom Grécku. Hej, díky za pozretie. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš ma podporiť tým, že klikneš na páči sa mi to, alebo sa staneš mojim odoberateľom. Taktiež mi môžeš prispieť finančným príspevkom na číslo účtu, ktoré nájdeš na stránke www.nacrtdeinfilozofie.sk.